Dlhodobé neriešenie vlády problémov miest a obcí s cenami energií v tomto roku priviedlo Združenie miest a obcí Slovenska k radikálnejšej nátlakovej akcii. Viac ako 75% všetkých samospráv sa zapojili v pondelok 30. januára do protestu, ktorý bol príznačne nazvaný Mestám a obciam zhasí na nádej. Na pol hodinu od 19 do 19.30 sa mestá a obce ponorili do tmy. Bolo na samotných starostoch a primátoroch, ktoré časti svojho verejného osvetlenia vypnú, prípadne celú obec, alebo sa do akcie vôbec nezapoja. V Hodruši Hámroch sa do tmy ponorila podstatná časť obce. V Žarnovici zase len symbolicky jedna ulica, a to od námestia ulica Andreja Sládkoviča. Mestá a obce aj takýmito aktivitami chcú na seba upozorniť na neriešenie ich problémov a dlhodobú nečinnosť vlády smerom k samosprávam. Kým v minulom roku zorganizovalo Združenie miest a obcí Slovenska 7 takýchto rôznych protestov, v tomto roku to bol už tretí.